S dnešným výkonom som nie veľmi spokojná, ale tak keby som si natiahla trieslo v druhom game hneď na začiatku, tak to vyzerá inak. Mala som v podstate problém spraviť 2 kroky, takže keby som sa stávala k tým loptám, tak určite tá hra je presnejšia a je tam menej chyb. Si v semifinále turnaja. Keby ti to niekto povedal pred turnajom, že sa dostaneš tak ďaleko? Nešla som sem s veľmi skvelou formou, takže som očakávala tak max kolo 2, ale tak los mi celkom prial, tak som rada, že som dosiahla až v semifinále. V semifinále ťa čaká Lotyšská Sevastopolská. Poznáš ju aspoň trochu herne, alebo je pre teba úplne neznáma? Úplne neznáma, videla som akurát tu na pár gemov, pred zápasom som si bola pozrieť, keby náhodou vyšiel tento zápas, tak aby som nejakú taktiku pripravila. Ako sa dá pripraviť na takúto hráčku? Povedzme, hľadaš potom s trénerom alebo teda s otcom nejaké videá aj na internete? Alebo... Pozrieme 1-2 videá, potom hlavne zo zápasu, ako má aktuálnu formu. A potom si pripravíme taktiku každý večer. No. A ako stráviš to obdobie tých 24 hodín do semifinále? Tak v prvom rade si idem zaledovať to trieslo. Idem si oddychnúť a ešte ma čaká štvorhra. Takže to bude namáhavé a pôjdem spať hneď, jak to bude možné.